V decembri minulého roku sa stali dve zásadné veci, no vlastne tri. Prvou bolo 30. výročie Doomu. Druhou bol stream venovaný tomuto výročiu, kde sa stretli dve legendy, John Romero a John Carmack. Zaspomínali si na staré časy a retrospektívne špekulovali nad tým, čo mohli vo svojich hrách urobiť lepšie. Obaja boli v dobrej nálade a bolo úžasné ich zase po rokoch vidieť spolu. Treťou zásadnou vecou bolo, že Romero vydal zadarmo na svojich stránkach druhý diel Sigilu, čo je 9 nových map od pôvodného dizajnera Doomu. Toto rozšírenie je 6. neoficiálna epizóda originálneho Doom z roku 1993, ktorá prvý a druhý diel príbehovo spojuje. V dnešnom videu ju detailne rozoberieme. Sigil 2 vyšiel v rôznych verziách. Prvá je zadarmo s MIDI soundtrackom od Jamesa Paddocka a môže si ju stiahnuť každý ako WAT súbor. Ďalšie je za $6,66 a k hre dostanete nadúpaný metalový soundtrack od Thora v MP3 formáte. Potom prichádzajú zbierateľské big boxy, čiže veľké obaly, v akých kedysi hry vychádzali a zaberali veľa miesta. Osobne som tieto obaly mal veľmi rád a ešte ich niekoľko vlastním. Tieto zberateľské edície vychádzajú od $69 do $154 a tie drahšie edície sú už vypredané. Môžete si dokonca kúpiť aj samostatný obal podpísaný Romerom za $66,6. Obal je krásne demonický. Pri hraní Sigil môžete počúvať dva rôzne soundtracky. MIDI verziu vytvoril James Paddock a je úžasná. Je tu veľa skvelých skladieb, pri ktorých sa cítite, ako by ste znovu po prvýkrát hrali Doom, keď vyšiel. Zvuky monštier v leveli spoločne s hudbou robia zo Sigilu nostalgickú vlnu, ktorá vás vráti späť v čase. Sigil 2 je urobený v engine prvého Dooma, takže tu nie je dvojhlavňovka. To sťažuje celú hru, pretože Super Shotgun je úplne najlepšia zbraň. Pochopíte to vtedy, keď budete musieť pomaly zabíjať hordu kakodémonov a Hell Knightov normálnou brokovnicou. Romero vysvetlil, že chcel použiť originálne textúry z prvého Doom, aby sedeli do dizajnu novej neoficiálnej 6. epizódy. Vytvoril akurát novú oblohu. Level design je typicky romerovský. V druhom Sigil využil podobné mechaniky ako u jeho predchodcu. Pre prechod ďalej budete musieť hľadať malé skryté oko, aby sa vám niečo otvorilo. A taktiež farebné kľúče. Levely sú dosť tmavé a nepriateľov moc nevidíte. Často sa budete potácať v temnote obklopený monštrami a orientovať sa len podľa malých svetiel. A je tu aj veľa blúdisk. Nájsť tajné miestnosti je o dosť zložitejšie. V prvom rade si všímate červeno-fialovú textúru, do ktorej musíte streliť. Tieto miestnosti sa moc neoplatia hľadať, pretože tu nájdete málo odmien. Na ťažkú obťažnosť secrety ale hľadať musíte. Zo začiatku som mal veľmi málo nábojov, s ktorými som musel šetriť. Niektoré tajné miestnosti sa hráčovi zavrú, ak ich nenájde do 30 sekúnd od začiatku levelu. Nová neoficiálna 6. epizóda od Romera obsahuje 8 levelov plus 1 tajný. Prešiel som ju za 3,5 hodiny. Hral som na Ultra Violence a nikomu túto obťažnosť neodporúčam. Je až nespravodlivo ťažká, pretože Romero na vás v každom jednom leveli pošle Cyberdémona a k tomu 100 menších démonov. Musíte zabiť veľa kakodémonov, Hell Knightov a lietajúcich lebiek, ktoré na vás budú robiť najazdy z každej strany. Aj do prvého levelu dal Cyberdémona, kedy máte len pištol a brokovnicu a minimum nábojov. Našťastie ich v leveloch nemusíte zabíjať a sú tam len na to, aby vás trolili, otravovali a strieľali vám do chrbta smrtiace rakety. Pri Ultraviolence si neoddychnete, skôr budete bojovať o holý život a na každom kroku čakajte smrť a pasce. Pohnete sa kúsok dopredu, otvorí sa miestnosť s démonmi a čaká vás ďalší boj. Je to pravé peklo, v ktorom musíte byť stále v pohotovosti. Keď som sa dostal do tohto módu ostražitosti, hru som si užíval. No na tejto obťažnosti si budete často ukladať a nahrávať hru, čo celý zážitok kúskuje. Názvy levelov sú podarené, Romero sa na nich určite bavil, keď ich vymýšľal. Prvý level je nazvaný Cursed Darkness a bol to ozajstné umúčenie. V skrytých miestnostiach sa tu dá nájsť raketomet, plazmová puška a BFGčko, no ja som našiel len brokovnicu a rotačník. Začiatok je neľútostný. Proti vám je množstvo impov a zombikov s brokovnicou a vy máte len pištol. Z prvého zombika vypadne brokovnica a ďalšie náboje sú za skrytým okom, čo vám pomôže proti kakodémonovi. Snažil som sa poštvať proti sebe monštra, vďaka čomu som si ušetril dosť munície. Prasatá som samozrejme zabíjal na blízko.
Príchodom do tejto miestnosti na vás Romero pošle Cyberdemona. Ten bude hliadkovať po láve, čo sťaží prieskum celého levelu a hlavne hľadanie secretov. Keď som sa chcel k jednému dostať, musel som túto pasáž niekoľkokrát opakovať. Je tu jedna nepríjemná lávová časť s úzkým prechodom. Z mreží na vás budú strieľať impovia a zombie s brokovnicou. Kvôli tme ich nevidíte, takže sa ťažko likvidujú. Ďalšia tmavá miestnosť je plná prasiat. Dá sa tu nájsť secret, v ktorom je logo Sigilu 2. Na záver si prejdete úzkou cestou, budete hľadať oka a na konci vás prepadnú pekelní rytieri. V druhom leveli Violent Hatred sa budete pohybovať skôr v uzavretých miestnostiach. Hneď na začiatku vás napadne stratená duša a kakodémon. Za skrytým prechodom sa dá nájsť tajná miestnosť plná nábojov do rotačníku, čo treba využiť, pretože sa po nejakom čase zavrie a už sa do nej nedostanete. Vonku na lave sa tiež dajú nájsť náboje, no tam hliadkuje jeden nasratý Cyberdemon. V treťom leveli Twilight Desolation môžete nájsť prechod do tajného 9. levelu. Je tu veľa teleportov, ku ktorým sa dostanete cez lávu. Začínate síce vonku, no pozrite sa aj do budov, ktoré sú hrozne tmavé. V jednom teleporte nájdete nočné videnie, čo prechod s týmito interiérmi uľahčí. Je tu príliš veľa lietajúcich lebiek, no nájdete tu motorovku, raketomet a BFGčko. Bol som spokojnejší, pretože môj arzenál zbraní sa rozrastol a nemal som až takú núdzu o muníciu. Pri konci sa znovu ukáže Cyberdemon. Ja som ho vylákal k miestu, kde je teleport a zabil som ho tým, že som sa do ňoho portol. 4. level Fragments of Sanity mi prišiel skvelý. Nachádzate sa v polorozpadnutom starom vojenskom zariadení. Keďže Romero využíval asety z pôvodného Dooma a bola to mapa od neho, cítil som sa ako doma. Dizajn je perfektný, no Romero vás zase vytrúli ďalším Cyberdemonom, ktorý hliadkuje jeden prechod pri červených dverách. Je tu popraskaná lava, ktorá je vyvýšená, takže sa dá prejsť bez toho, aby vás zranila. 5. level Redfall Reckoning začínate v stokách. V miestnosti s barelmi počujete Cyberdemona, no toho si Romero šetrí na neskôr. V tomto leveli je oveľa viac prasiat a jedna veľmi zakrná miestnosť. Prvého Cyberdemona stretnete v menšom bludisku. Stráži život, no nedal sa bezpečne zabiť, pretože máte málo priestoru. Druhý Cyberdemon sa objaví v miestnosti s barelmi, keď nájdete kľúče a pôjdete späť. V pohode sa dá obísť. 6. level Vengeance Unleashed začína v zbesilom tempe. Už na začiatku je v ňom veľa nepriateľov a ďalší sa k vám budú portovať. Bol som nútený použiť BFGčko. Tento level je veľmi členitý, otvorený a je tu veľa ciest a skrytých miestností. Bola radosť ho preskúmavať. Je tu výťah, v ktorom si otvárate steny. V miestnosti s modrým kľúčom to bol masaker. V tejto úrovni sú až 3 Cyberdemoni. Prvý je v bludisku. Tam ma štval, pretože som našiel skvelý secret, no kvôli démonovi som ho nemohol prejsť. Musel som ho zabiť. Druhý je na začiatku levelu, keď sa budete vrácať s kľúčmi. Posledného musíte zabiť, inak sa nedostanete ďalej. Je tu ešte jedna pasáž s úzkou cestou. Tu si užijete nekonečné vyhýbanie sa strelám kakodémonov a Hellknightov. Tak moc som si prial mať tú dvojhlavňovku. Bolo tu skoro až 200 monštier, no celý level som si užil. 7. level Descent into Terror je zákerný. Na začiatku vás autor zdrží neviditeľnými prasatami, aby vás kakodémoni a impovia mohli z diaľky odstreľovať. Je tu nepríjemné tmavé blúdisko so žltým kľúčom a ďalšie so zdvíhajúcimi sa plošinami, kde na vás bude strieľať Cyberdemon. Je ťažšie sa tu orientovať, no pri konci na vás vybehnú naraz 4 pekelní rytieri. Posledný 8. level Abyss of Despair ma trochu sklamal, pretože bol krátky a nebolo tu moc pasci. Keď som zobral modrý a červený kľúč, nič sa nestalo. Neaktivovala sa žiadna pasca a ani ma nenapadlo nepriateľ. Záverečný boss fight bol jednoduchý. Ste síce proti 2 Cyberdemonom a pavučimu Mastermindovi, no vám stačí zabiť len jedného Cyberdemona a toho druhého poštvať proti pavúkovi. Bol som zvedavý, kto vyhrá. Mastermind mal výhodu, pretože Romero ho vylepšil a dal mu rovno 9000 HPčok. V záverečnom texte je najzaujímavejšia posledná veta. Pripravte sa na Helion.
Hráči špekulujú, že to môže byť nová epizóda pre druhý Doom, ktorý sa dočkame v budúcom roku. A Romero vraj pracuje aj na novej epizóde pre Quakea, takže aj v budúcnosti sa je na čo tešiť. Sigil 2 je výborná nová neoficiálna epizóda pre prvý Doom od legendárneho Johna Romera. Je o dosť ťažšia, no úrovne sú skvelo nadizajnované a na niekoľko hodín vás zabavia.